Ale ja by som dneska išiel tak nejak vo farbe môjho dresu. Druhú jazdu dáme všetko. Pohode. A toto zase nie je taký veľký. No bože. Sa budú posúvať hranice. Marš. Marš, aspoň kilometr predom, ja sa bojím, Igor. Aj. Jebe, iný perek ho tam hodil. Však aj ja som jeden, no. A čo stojíme? Ty ostatní, kurva, ja som preletel jak kuku. Musíš proste kúkať. A týchto dvoch som sa zlákol jak pes, jak to bolo kopnuté. Ježiš, aký drop. Jediný. To je blázni, čo to má. Na oči. Kde si? Nie? Ide prvý skok Džera, on ma piči, jebo. Igor. No kto iný? To už vidíš. Čo bolo? Uwaga! Zwolnij, zwolnij! Oh. Aj! Oj! To už si zábran rovno za skok. To už si nedotiahol! Nie. Oh. Už je. Ja som to preletel ako Ja som takýto zadok iba troška. Ja rovno stred. Ovalu spravil on, zase normálny. Nie, toto nemusím ísť. Toto už druhýkrát nemusím ísť. A to už som videl, že bude zle. Hej, aj ja. Ale ja som čakal, že ty ideš prvé. Joj. Nice. Nebol si prvý? Dneska nie je dobré. Ja som si ešte pamätal, že jedna tu bola taká debilná. A už si ju zapamätáš. Hádam. No nič nevidím. To som mohol. Right with what? Uj. To bolo jak dve milky. Ja. Good job, boys. Ale toho dirta fakt nejdem. Tam už je to vyzrozumené. Tam cesta nevedie. Týka pojebaná. Čo má? Čo je? Koľko som šiel za tebou cez ten jeden peň a tam zrazu vedľa ďalšieho, kurva! Na čo ma ty tu ťaháš pre Boha? Kde ma vlečeš? Ale nie. Nice.